Dnes budeme hovoriť o tom tiež, ako úspešne pokračovať. Budeme hovoriť o tom, keďže dnes je Veľká noc, oslavujeme vzkriesenie Pána, budeme hovoriť o tom, ako ten vzkriesený život v nás môže byť uvoľnený, ako sa dostať do plnosti vzkrieseného života, ako tento život vzkriesenia, ktorý je v nás, vieme priniesť druhým ľuďom. Jedna z vecí je, čo sa modlí apoštol Pavol, pripomeňte mi na záver, povieme oznámy, hej. A nejdem už sa prerušovať, už som sa dostal do toho, takže oznámy povieme na záver, ale mi to pripomeňte. Jedna z vecí je, že v Efežanom v prvej kapitole modlí sa Pavol, aby otec otvoril oči nášho ducha, aby sme porozumeli, aby sme mali zjavenie a porozumenie toho, čo sme už prijali v Kristovi, kto sme v Kristovi. Hej? Aké je to veľké dedičstvo medzi nami svätými, alebo v nás, hej, skrze Ducha Svätého, alebo medzi nami, tiež hovorí Božie slovo, čo je to za nádej, do ktorej sme boli povolaní, čo je to za slávne sväté povolanie, čo je to za moc, ktorá prebýva v nás, tá moc, ktorá vzkriesila Krista z mŕtvych, tá moc vzkriesenia, ktorá odvalila hrob, ktorá Krista priviedla k životu, a nielenže ho priviedla k životu, ako mnohí iní boli privedení k životu, ale jeho telo sa stalo oslaveným telom, hej, bol to prvý človek, ktorý bol reálne vzkriesený, Pán Ježiš Kristus. Tí predtým, ktorí vstali z mŕtvych, vstali z mŕtvych, vošli do života, ale naspäť sa vrátili do smrti. Hej. Oni neporazili smrť. Ježiš bol prvý medzi bratmi, ktorý porazil smrť, ktorý prijal oslavené telo. My sme skrze znovuzrodenie prijali už oslaveného ducha, náš duch už bol vzkriesený, telo ešte len bude vzkriesené pri vytrhnutí. A čo chcem povedať? Prvá vec je, aby Boh otvoril oči nášho ducha, aby sme videli, že tá moc v nás prebýva. Hej. A to je dielo kríža, hej, Ježiš zomrel na kríži, o tom sme už tiež dnes hovorili, hej, je Veľká noc, hovoríme o baránkovi, ktorý zomrel, prelial svoju krv, dal svoj život, hovoríme o tom, ktorý bol vzkriesený z mŕtvych a hovoríme o sile vzkriesenia, ktorá je v nás, povedz vo mne, v mojom duchu, skrze Svätého Ducha, prebýva moc, ktorá vzkriesila Krista z mŕtvych. Je to Svätý Duch. Je to osoba. Amen. Toto sa Pavol modlí, aby sa nám otvorili oči, aby si videl, aká ty si podivná bytosť. Predivná, podivuhodná, úžasná, skvelá. Proste si nové stvorenie. Úplne nové stvorenie v Kristovi Ježišovi. Si Boží syn, Božia dcera. Na jednej strane si človek, a na druhej strane si vykúpený človek, znovu zrodený, si syn Boží, si dcera Božia. Kristus prebýva v tebe a čo sa týka tvojho ducha, tvoj duch už je vzkriesený k životu. Hovoríme tomu znovu zrodenie. A môžeme tiež povedať, že Kristus v nás, nádej slávy, lebo Kristus prebýva v nás a náš duch, teda my ako duchovná bytosť, sme už presne taký, hovorí písmo, my sme na tomto svete, aký je on. Rozumieš tomu? My už sme presne takí, ako je Kristus. Bola nám daná tá istá autorita, máme autoritu vyháňať všetkých démonov, uzdravať všetkých nemocných, vieme ľudí viesť skrze kazanie evanjelia k pokániu. Duch Svätý, počúvaj, chce skrze nás urobiť presne tie isté veci, ktoré robil cez Ježiša. Amen? To tomu rozumieme. Skutky, ktoré som ja robil, budete robiť dokonca ešte väčšie. Hej? Proste prečo? Lebo Kristus žije v nás a my ako nové stvorenie sme presne takí, nie že budeme jedného dňa pri vzkriesení alebo v tisícročnom kráľovstve, povedz, už dnes, aký je on, taký som ja na tomto svete. Jediný problém je, že tvoj duch je taký. Ty si taký ako vnútorný človek. Hej? A to je, to urobilo dielo kríža, keď Ježiš zomrel, vstal z mŕtvych a Duch Svätý toto vniesol do nás, keď sme ho prijali Ježiša za svojho Pána Spasiteľa. Náš duch sa znovu zrodil, hej. A jedna vec je, alebo dnes hovorím o tom, ako tento život vzkriesenia z nás môže byť uvoľnený. Najprv musíme chápať, že ten život vzkriesenia už v nás je. A toto vyučujeme viackrát, hej. Toto by sme mali rozumieť. Sile, moci nového stvorenia tomu. A mnohé z týchto vecí teraz povzbudzuje aj Andrew Womack v tých vyučovaniach, ktoré počúvame, hej, na Sladečkovi. Takisto ten dôraz sme dávali v cirkvách teraz, ale ja chcem ísť o krok ďalej dnes a chcem pripomenúť jednu vec.
Lebo ľudia môžu pánu do extrému, môžu zdôrazňovať jednu vec alebo druhú vec, jednu stranu mince alebo druhú stranu mince. I teraz dlhodobo zdôrazňujeme to, čo nám bolo dané skrze milosť a to, čo už v nás je a to, čo už máme, hej, čo sme prijali. Ale jedna vec je, že to už máme a hovorím, prvý krok k tomu je rozpoznať to, naše oči musia byť otvorené, musíme mať zjavenie, áno. A druhá vec je, aby ten život, ktorý je v nás, ktorý sme už rozpoznali a v ktorý veríme, sa dostal von. Čo to znamená? Keď sme sa znovu zrodili, tak ten život vstúpil do nás. V plnosti. V plnosti. Kristus žije v nás v plnosti. Teraz je otázka, ako sa to dostane z nás von. Samozrejme, povieš skrze vieru. Hej? Samozrejme, ako ináč. A potom ľudia rozmýšľajú, prečo to funguje, prečo to nefunguje. A to je veľká otázka. A dnes budeme hovoriť o tom, že mať v tom zjavenie, samozrejme uvoľní sa to skrze vieru, ale uvoľňuje sa to v určitom procese, ktorý sa nazýva posvetenie, duchovný rast, akokoľvek to nazveš. A čím človek duchovne viac rastie, rastie v posvetení, rastie do plnosti Krista, tým viac a lepšie vie disponovať tým dedičstvom. To dedičstvo sa nemení, ty to už v sebe máš, hej, ale čo chcem povedať, ako vieš tým disponovať, hej. Poviem to takto, je to v tvojom duchu, ale potrebuje sa to spasenie, ten život, vpracovať do tvojej duše. A to je tvoja úloha, to je tvoja práca. Poviem to inými slovami, slovami písma. Dávajte pozor, lebo veľa vecí pospájame dnes. Čo sa týka tvojho ducha, vec je vybavená. Tvoj duch už bol vzkriesený, zapečatený Svätým Duchom, si znovu zrodený. Amen. Máš to v plnosti. Už to máš. Teraz, aby si tým vedel disponovať, musia byť otvorené prieduchy nebies, nie že z neba, ale tu, aby sa to z tvojho ducha dostalo a vpracovalo sa spasenie do tvojej duše, do tvojho života a skrze teba k druhým ľuďom. A to už je tvoja práca, hej. A čo chcem tým povedať? My zdôrazňujeme veľmi, že už to máš. A to, čo máš, máš skrze Ježišovu obeť z milosti zadarmo ako dar. Amen. Spasenie na jednej strane je dar a hovoríme o znovuzrodení. Ale teraz počúva jednu vec. Písmo hovorí, a to sú zaujímavé verše, napríklad vo Filipenom v 2. kapitole je napísané, že s bázňou a schvením, s bázňou a strasením, a teraz počúvať, čo tam je napísané, že pracujte na svojom spasení. Alebo konajte svoje spasenie. To je to zaujímavé slovo, nie? Som spasený, alebo nie som spasený? Mám zadarmo spasenie, alebo mám na ňom pracovať? To je zaujímavé slovo. Hej. Potom, a takých slov nájdeš viac, hej. Napríklad písmo hovorí, že krv Ježiša Krista nás už očistila od každého hriechu. Amen. Sme dokonale očistení. A potom hovorí napríklad 2. Korintianom 7, 1, 2, že očisťujme sa, očisťujme sa. Jedna vec, že krv nás očistila, ale očisťujme sa. Hej. Písmo hovorí, že už Kristus v plnosti žije v nás, že nesieme jeho obraz. A potom písmo hovorí, že premieňajte sa na jeho obraz. Aha. Alebo že dorastáme do Krista. Už máme Krista v plnosti, v našom duchu, ale ako dorastáme do Krista? V našom každodennom chodení, v našom životnom štýle, v našom myslení musíme dorastať do Krista. Čiže náš duch je už hotový, ale musí sa obmieniať naša mysel. Premeňte sa obnovením mysle. Hej, hovorí Božie slovo. Ale kto sa premení obnovením mysle? Ty. Nie v zmysle ty ako nové stvorenie, tvoj duch už je hotový, ale ty ako tvoja duša, vôľa, emócie, city, tvoj každodenný život, tvoj životný štýl, tvoje chodenie v Bohu, to, kto si v Kristovi pozične, alebo skrze v duchu, teda v duchu, alebo v pozícii v Kristovi je jedna vec. Ale tvoje každodenné chodenie je druhá vec. Hej. A práve je to to, že človek sa stane učeníkom a je to proces učeníctva, že to, čo je v duchu človeka, to spasenie človek vpracúvava, samozrejme za pomoci Svätého Ducha, do svojej duše. A preto písmo hovorí, konajte svoje spasenie. Čo má byť spasené naša duša? Ako to vieme? Lebo napríklad na inom mieste, v liste Petrovom, v liste Jakubovom napríklad, napríklad v Jakubovom liste sa píše, že príjmajte s tichosťou vštepované slovo, ktoré má moc spasiť vaše duše. Duše. V
povedz dušu. Duch už je spasený, zapečatený, večný život máš. Ale naša duša má byť spasená, zachránená a na tom potrebuješ pracovať. Hej? A spôsob, ako na tom pracuješ, je jeden princíp, ktorý vidíme práve na Veľkú noc, na Veľký piatok, na Veľkonočnú nedeľu. V smrti a vo vzkriesení Krista vidíme určitý princíp a toto, čo sa skrze Krista stalo s našim duchom, my potrebujeme vpracovať do našej duše, hej, a ideme to spájať, hej, bude vám to dávať čoraz väčší zmysel, len dobre počúvaj, sústreď sa, to je také hlbšie vyučovanie. A ten princíp nazvem, alebo ukážem vám v písme na viacerých miestach, hej. Prvé, vidíš to v Jánovi, je to myslím 12. kapitola, keď Ježiš povedal, že ak pšeničné zrno neodumrie, ak pšeničné zrno je vložené do zeme a odumrie, prinesie mnohonásobnú úrodu. Ale ak neodumrie, neprinesie úrodu. Hej. Potom Ježiš povedal, že každý, kto ho nasleduje, má zobrať na seba svoj kríž, zomrieť samému sebe, zaprieť samého seba, zobrať na seba svoj kríž a nasledovať ho. A má to robiť každý deň. Hej. A dnes, keď sa v celej cirkvi na Veľkú noc hovorí o kríži Pána Ježiša Krista, o jeho smrti, o jeho vzkriesení, je to kríž, na ktorý sa máme zamerať. Pavol napríklad hovorí, nechcem nič iné medzi vami vidieť ako ukrižovaného Krista. Hovorí, že to, čo kážeme, je ukrižovaný a vzkriesený Kristus. Je to kríž, hej, proste to, čo zdôrazňoval. A my zdôrazňujeme kríž, na ktorom zomrel Ježiš. Ale ja vám chcem povedať jednu vec, to sa týka nášho ducha, nášho večného spasenia. Ale čo sa týka, aby spasenie bolo vpracované do nás, do našej duše, do našho každodenného života, dnes vám chcem hovoriť o inom kríži. Povedz, dva kríže. Dva kríže sú veľmi dôležité. Samozrejme, je to ten jeden kríž. Hej? Ale pochopíme to. Sú to dve strany jednej mince, dve strany jedného kríža. Ale budem hovoriť o dvoch krížoch. Hej. Jeden kríž je kríž, na ktorom zomieral Kristus, hej, ktorý na ktorom predal svoju krv ako veľkonočný baránok a zaručil nám spasenie, očistenie od hriechov. Potom je tu druhý kríž, o čom budem dnes hovoriť, ako funguje a prečo je dôležitý, a to je ten kríž, ktorý musíš zobrať na seba každý deň. Žiaľ, cirkvi a kresťania padajú mnohokrát do extrémov. Buď sa vyučuje to, čo Ježiš za nás urobil na kríži, čo nám je dané zadarmo z milosti a potom hovoríme tie posolstva, už to máš. Ale človek, kým nepochopí tajomstvo toho druhého kríža, aj tak nevie do toho vstúpiť a používať to dedičstvo. Môže sa tešiť, že to má, ale veľa si toho neužije a nevie to priniesť ďalším ľuďom. O tom budem vysvetľovať, celé to vyučovanie bude o tom. Na druhú stranu sú takí, ktorí nie veľmi silne kážu to, že už to máš skrze Krista, už to je v tebe, ale veľmi radi hovoria o tom kríži, ktorý ty máš niesť, hej, na každý deň, ale keď sa nevyučuje viera, milosť, keď sa nevyučuje, že ten prvý kríž Kristov a tá zámena na kríži, a keď toto není uchopené a vyučuje sa len nesenie kríža na každý deň, tak vyvolá to zákonické, náboženské myslenie, ktoré ľudí deptá, hej, ubíja, takže je potrebné to sklbiť a je potrebné priniesť vyvážené vyučovanie, aby veci fungovali. Hej. Toto zdôrazňujem hlavne, dnes nech dávajú veľký pozor bratia, ktorí kážu slovo, ktorí sú vedúci v cirkvi, aj ktorí počúvajú, aj vírsku služobníci, každý v rámci našej služby, alebo ktokoľvek to počúva, aj služobníkom kaže slovo, obzvlášť sú to dôležité veci, aby služba bola dobre, prebiehala dobre. Takže aj služba slova, ale celkovo služba. Takže, nakoniec vám to vysvetlím, aký to má s tým súvis. Je pochopiteľné, čo tým myslím, keď hovorím o dvoch krížoch. Hej? A teraz to ideme rozpracovať a rozmeniť na drobné. Čiže najprv, prvý Kristov kríž. Hej? Tomu rozumieme, to sa kaže, to sa vyučuje, čo nám vydobil Ježiš na kríži.
keď tam bol ako zastupná obeť. A tam ukážem ten princíp. Hej? Keď pšeničné zrno neodumrie, neprinesie, ale keď odumrie, prinesie mnohonásobnú úrodu. Vidíš, že toto presne sa stalo. Ježiš hovoril o sebe, ale takisto hovoril o nás. Čo sa stalo? Ježiš, v Ježišovi bol život. On tiež to nerobil skrze seba. On bol, v ňom bol otec. On hovorí, tie skutky nerobím ja. Tie slova, ktoré hovorím, to je otec. Tie skutky, ktoré robím, nerobím ja, ale robí otec. Hej. Neprišiel som, aby som činil svoju vôľu, ale vôľu otca. Hovorí, on žije vo mne, on to robí. Hej. Čiže aj to, čo robil Ježiš, robil ten život Boží, ktorý bol v ňom a ktorý sa uvoľnil skrze krst v Duchu Svätom. Kým Ježiš nebol pokrstený Duchom Svätým, mal v sebe život, ale nebol aktivovaný. Krst Duchom Svätým v tebe aktivuje ten vnútorný život, ktorý už je v tebe. A čo chcem povedať, Ježiš zjavoval Otca v plnosti, a teraz dávaj pozor, lebo jeho duša bola úplne poddaná. Ježiš sa úplne vydal Otcovi a Ježiš taktiež na každý deň bral na seba svoj kríž. Hej, dávajte pozor, je to vyučovanie, je to komplikovanejšie, nie je to také haleluiacké kázanie, ale sú to kľúčové veci, dávajte veľký pozor na každé slovo. Ježiš bral na seba každý deň svoj kríž. On to chcel od nás, chcel, aby sme jeho nasledovali. My si myslíme, že Ježiš zobral na seba kríž až vtedy, keď zobral na seba drevený kríž. Nie, Ježiš bral na seba každý deň svoj kríž, hej, a mal také krížové situácie, hej. Napríklad v Getsemanskej záhrade, hej, Ježiš mal tiež telo, hej, a napríklad v Getsemanskej záhrade Ježiš bol tiež pokúšaný, alebo bol v pokušení, proste hovoril proste, ak je možné, aby ma tento kalich minul, ak je to možné zariadiť iným spôsobom, otče, hej, ale mal spoločenstvo s Bohom, modlil sa a pochopil, že nie je to ináč možné, hej, a modlil sa, ale nie moja vôľa, ale tvoja vôľa nech sa stane, hej. A toto verím, že bola Ježišova a má byť aj naša každodenná modlitba, tak ako keď som prednedávnom hovoril, že základom modlitby je, aby sa nasytil Božou láskou, hej, že ťa miluje Boh, že máš identitu syna, aj Peťo toto povzbudzoval, hej, minulý týždeň. Proste potrebuješ žiť v tej identite syna. Modlitba slúži na to, aby si si obnovil túto identitu v sebe, aby Duch Svätý ti ju pripomínal, kto si v Kristovi, čo máš v Kristovi, aká je tvoja výzbroj, kto si, čo máš, čo môžeš, hej. Aby si vedel, že Otec je za teba, že ťa miluje, to je jeden aspekt. Na čo slúži modlitba. Hej. Ďalší aspekt, na čo slúži modlitba, je, aby si sa vydal Pánovi na každý deň. To je to zobratie kríža na každý deň, že ty ráno povieš, alebo ako ideš životom, tvoje vyznanie je, Otče, nie moja, ale tvoja vôľa nech sa deje. A toto je každodenné rozhodnutie, to tam byť každodenné rozhodnutie, a to je zobrať kríž na seba, ako hovorí Derek Prince, že kde sa tvoja vôľa krížuje s Božou vôľou, ty si vyberieš Božú vôľu. To, čo ty by si chcel niečo iné, tvoja duša by chcela niečo iné, tvoje emócie majú ťah po niečom inom, ale ty vieš, aká je Božia vôľa, vyberieš si Božiu vôľu. Činiť Božiu vôľu, hej? A teraz počúvaj, ak si ty vyberieš činiť Božiu vôľu, napriek tomu, že tvoja duša chce úplne niečo iné, tvoje emócie, tvoja telesnosť, tvoje žiadosti chcú niečo iné, tam križuješ svoje telo. Napríklad list Galatianom 5:24, kto si robí poznámky, hovorí, že ty patria Kristovi, alebo ty sú Kristovi, ktorí ukrižovali svoje telo so svojimi žiadosťami telesnými. Hej. To je zaujímavé, lebo my mnohokrát zdôrazňujeme, že už sme boli s Kristom ukrižovaní, a to je pravda, ktorej musíme rozumieť, hej, lebo keď tomuto neporozumieme, nevieme byť vyslobodení od hriechu. Hej. A práve to, že už sme boli spolu s ním ukrižovaní, už sme spolu s ním zomreli a vstali z mŕtvych, preto je v nás sila zobrať svoj kríž na každý deň, a kde sa krížuje naša vôľa s jeho vôľou, vyberáme si jeho vôľu. A kto to robíš, berieš na seba svoj kríž. A písmo hovorí, že na každý deň. To znamená, že každý deň budú v tvojom živote situácia, chvíle, kedy vieš zobrať svoj kríž na seba, a keď sa bije tvoja vôľa s Božou vôľou, vybrať si Božú vôľu a počúvaj. A vtedy zomieraš samému sebe, vtedy krížuješ svoje telo, vtedy tá duša odumiera a vzniká
priestor pre tvojho ducha, pre Ducha Svätého v tebe, aby začal vytekať a prúdiť. A počúvaj, len tam, kde je smrť, len tam, kde je ukrižovanie, len tam vie prísť skriesenie a len tam vie prísť život. A to vidíme na Kristovi a to isté sa má odohrať v nás. On je našim vzorom, príkladom, ako brať na seba svoj kríž, ako brať na seba svoje utrpenie, nezlakni sa toho, ako brať na seba svoju bolesť, hej. Samozrejme, my charizmatici máme radi a mnohokrát hovoríme o tom, že my nemáme nezutrpenie, že ho niesol Kristus. To sa týka chorôb, kliadieb, hej. To veríme a to sme proti tomu, že to takto nie je, to nemáme niesť, to niesol Kristus. Ale určité utrpenie máme niesť. Ak bude čas, pozrieme sa ešte do Petrovho listu, do Pavlových listov. Určité utrpenie máme niesť a dnes vám ukážem. Vy už viete, že utrpenie, ktoré máme niesť, je aké utrpenie? Utrpenie pre Krista, pre nasledovanie napríklad. Hej? Písmo hovorí, že máte milosť nielen veriť v Krista, ale aj trpieť pre Krista. Čiže, ale nie je to len utrpenie pre Krista, že výsmech a prenasledovanie. Dnes vám ukážem, že je tu utrpenie pre Krista, hej, a je to to, kedy križuješ svoju dušu, keď zomieraš samému sebe, hej, a je to utrpenie, ktoré je milosť trpieť kvôli tebe aj kvôli iným ľuďom, hej. Postupne sa nám to bude spájať, hej, len to ukladajte. Čiže ešte raz, Ježiš, keď zomrel, on odumrel na kríži, zomrel. A počúvaj, keď Ježiš zomrel na kríži, čo sa stalo? Vstal z hrobu, hej, bol zasiatý do zeme, semeno bolo zasiaté do zeme. Keď Ježiš vstal z hrobu, vstúpil do neba, krv bola prinesená do svätyne, krv bola prijatá, obeť bola prijatá a Duch Svätý bol vyliatý z neba na zem. A počúvaj, keď učeníci na letnice prijali Svätého Ducha, hej. Samozrejme, ich duch už bol znovu zrodený, keď Ježiš na nich dýchol, ale prijali na seba pomazanie, prijali krst Duchom Svätým. Na letnice môžeme povedať, že začala cirkev a na letnice môžeme povedať jednu vec, že diabol dostal poriadnu depresiu. Lebo keď Ježiša dal do zeme, do hrobu, na kríž, medlil si svoje ruky a hovoril si, nie, že haleluja, to asi nehovorím. Neviem, čo si on povie, čo zaklaje, ako sa rúha, ale potešil sa, že už má Ježiša tam, kde ho chcel mať. Ale potom, triasla sa celá zem, kameň sa odvalil, halleluja. A Ježiš vstal z mŕtvych. A tu už začal zlý čas pre diabla. Lebo Kristus bol von z hrobu, a teraz počúvaj, v oslavenom tele. Ten život, ktorý mal vo svojom duchu, už mal vo svojom oslavenom tele, a tu už videl, že je zlé. Potom išiel s krvou do neba, bola prinesená obeť a celé to diabol videl, prezrel a videl, ako sa nechal nachytať. A sám to spôsobil. A teraz, nie len to, ale keď Duch Svätý zostúpil na letnice a naplnil učeníkov, počúvaj, bolo tu ďalších 120 Kristov. Bolo tu ďalších 120, teda kresťanov, aby ma nikto nemal za blúdara, kresťanov, Kristov, pomazaných. Amen. A to je sila. A to je cieľ. Ale s tým rozdielom, teraz dávaj pozor, že Ježiš v plnosti bez zábran zjavoval Otca. V plnosti zjavoval Otcovú lásku. Lebo, teraz dávaj pozor, jeho duša bola úplne v súlade s jeho duchom. Jeho duša bola úplne odovzdaná, jeho vôľa bola úplne podriadená, jeho myseľ bola premenená, jeho emócie boli zdravé, on preto nikdy neurobil hriech, hej, a ani hriechov teda neničil jeho dušu. Jeho duša bola v úplnom súzvuku s Otcom, bol pokúšaný, hej, ale tak ako v Getsemane sme videli, podriadoval sa, jeho celoživotnou modlitbou bolo Otče, nie moja, ale tvoja vôľa. Keď sa podávame Pánovi, je to dobrá modlitba. Keď sa modlíš za chorých, je to zlá modlitba. Hej? Že Otče, nech sa stane tvoja, ak je tvoja vôľa, uzdrav ho. Ty musíš vedieť z písma, že je to jeho vôľa a nemodlíš sa, ak je to tvoja vôľa. Vtedy popieraš Božie slovo a zahadzuješ Božie zasľúbenie. Ale tam sa je dobre modliť tú modlitbu, keď vydávaš svoj život Kristovi každodenne. A teraz počúvaj. On v plnosti zjavoval Otca a to chcem povedať, teda
no, aby som to pouzatváral. Kristus, keď bol zasiatý ako semeno, na letnice vyrastol klas a plno zrna v klase. A to bola prvá žatva na letnice. Potom ešte deň letnic 3000 ďalších uverilo. Keď bol uzdravený pri krásnej bráne chlapík, ďalších 5000, teda bolo ich 5000 mužov. Čiže asi 20 000 ľudí v cirkvi bolo po niekoľkých týždňoch. Hej. Ale počúvaj, to semeno, ktoré bolo zasiaté a zomrelo, prinieslo úrodu. Ak by Ježiš nebol zomrel na kríži, nemohol by vstať z mŕtvych a nemohol by priniesť túto úrodu. Hej, rozumiete? To sa týka Ježiša. Ale ja vám to chcem dnes ukázať, ako sa to týka nás. Lebo my máme ísť v jeho šľapajach. My máme brať svoj kríž na seba. A čo to znamená? Nech Pán dá milosť, nech máme zjavenie v tomto, duchovné porozumenie, dávaj pozor. A nech Svätý Duch nám to zjaví. Čiže, Ježiš v plnosti zjavoval Otca, ale my len v tej miere zjavujeme Otca, ako je naša mysel premenená, naša vôľa poddaná a naše emócie uzdravené. Lebo človek nemusí mať uzdravené emócie, môže napríklad, dobre, jeho duch cez znovuzrodenie bol spasený, ale dajme tomu, že v jeho srdci ešte horkosť, neodpustenie, hej, bol zavrhnutý svojimi rodičmi, alebo bol znásilnený človek, alebo zažil nejaké traumy a nemusel až také vážne traumy, ale duša človeka, emócie sú poškodené, hej. Mozog, teda mysel ešte nie je premenená, nie je preprogramovaná. Duch je už znovu zrodený, ale mysel nie je preprogramovaná. Preto ľudia ešte hrešia. Preto nežijú dokonalý Kristov život, hoci ho majú v sebe. Preto sa musíme premeniť obnovením mysle. Náš duch je zmenený, ale naša duša, naše každodenné chodenie sa zmení tým, že zmeníme svoje myslenie. Hej? A potom je tu vôľa, že aj robíme rozhodnutia na základe tej obnovenej mysle. A už to robenie rozhodnutia, tam začína to, že berieš svoj kríž na seba. Hej? Lebo nestačí len obnovená mysel. Nestačí len, že dostaneš zjavenie z Božieho slova. Nestačí len, že na základe toho obnovíš mysel. Je to podstatné, je to nevyhnutné. Preto je treba počúvať veľa kázní, preto je treba čítať knihy od Božích mužov a žien, preto je potrebné byť ponorený v Božom slove, rozjímať ho, vyznávať ho, hej, aby sa naša mysel premenila, náš duch, aby sa posilnil, nakrmil, ale mysel, aby sa obnovila podľa Božieho slova. Ale potom prichádza kľúčový moment. Nestačí mať len zjavenie, nestačí mať len premenenú mysel, ale potom je nevyhnutné zobrať svoj kríž na seba v tom zmysle, že podáš svoju vôľu Božiemu slovu a začneš uskutočňovať Božie slovo vo svojom živote. Hej. A tam začína mŕtvenie svojho ega, svojho ja, tam začína to ukrižovanie a čím lepšie sa ti podarí zobrať svoj kríž na každý deň, ukrižovať svoje ego, zomrieť telesným žiadostiam, mŕtvenie Krista, keď nosíš na svojom tele, k tomu ešte prídeme, tak tým viac sa zjaví na tebe potom Boží život. On už je v tebe, ale iba v takej miere vie pretekať, do akej miery tvoja duša je uzdravená, tvoja mysel, emócie uzdravené, mysel premenená a vôľa poddaná. Emócie, srdce, duša má byť uzdravená, mysel premenená, vôľa poddaná Pánovi a tak robiť rozhodnutia. Hej. A čím viac tento proces vnútorného uzdravenia, posvetenia, vyslobodenia, akokoľvek to nazveš, duchovného rastu, odovzdania sa Kristovi, čím lepšie ten proces prebieha, tak tým viac zjavuješ Krista. Čiže nestačí mať len zjavenie v tom, že už to máš, to je to, na čo kladieme dôraz v posledné týždne. Ale chcem povedať, aby ten život vedel pretekať, a teraz poviem kľúčovú vec, ktorej sa budem venovať až do konca kázne, aby ten život sa vedel uvoľniť v tebe, aby si vedel stáť na mieste života, najprv musíš stáť na mieste smrti. Aby život skriesenia mohol tebou pretekať k iným ľuďom, musíš sa postaviť do smrti. A vysvetlím, čo to znamená. Hej. Znie to hrozne, ale tak to je. Aj o nás musí platiť, že ak pšeničné zrno odumrie, vtedy prinesie úrodu. Hej. Čo je tým myslené? Ježiš musel zomrieť fyzicky, hej, aby množstvo synov a dcer vstúpili do slávy. Čo sa nás týka, v našom prípade ako my odumrieme,
tak, že zomrieme sami sebe, tým, že berieme svoj kríž na seba, tým, že sa podávame Bohu, tým sa postavíme na miesto smrti. Zomierame spolu s Kristom. A je to možné preto, lebo už sme spolu s ním zomreli na kríži. Keby sme spolu s ním nezomreli na kríži a neprijali to vierou, nevieme na seba zobrať svoj kríž a nevieme stať v tej smrti. Lebo z vlastnej sily to človek nevie urobiť. Hej. Takže nie je to ľahké vysvetliť, nie je to ľahké pochopiť, ale Duch Svätý nám pomáha, dáva nám v tom zjavenie. Hej. Čiže pozoruj na to dobre. To znamená, ja to prečítam, poďme. Takže jedno hlavné slovo, ktoré odporúčam, sa naučí na spamäť, je toto o tom pšeničnom zrne, hej, ktoré odumrie. A teraz, toto je veľmi zaujímavý verš, alebo dva, tri verše, ktoré si prečítame, 2. Korinťanom, 4. kapitola, 10 až 12. Toto sa naučte na spamäť, na týmto rozmýšľajte. Rozmýšľajte a príjmi to ako svoj životný princíp, hej. Neviem, či sa mi to darí ukázať. Chcem ukázať, že ten princíp, ktorý sa na Veľkú noc naplnil na Kristovi, ten princíp, ktorý bola jeho životným princípom, sa musí stať našim princípom. Aký je to princíp? Ľahko to nazvem princíp smrti a života. Princíp smrti a života. Už ste tam? Ja ešte nie. Prečítam aj kontext, je zaujímavý od 7. verša, ale 10. až 12. je to dôležité. Tento poklad, hej, Božiu slávu, Božiu prítomnosť v nás skrze Ducha Svätého, Krista v nás, tento poklad, pravda, máme v hlinených nádobách, hej, tá hlinená nádoba je naša duša, naše telo. Aby sa ukázalo, že tá prenesmierna moc je z Boha a nie z nás. Všetkým sme utláčaní, ale nie potlačení. Sme tiesnení, ale si nezúfame. Sme prenasledovaní, ale nie opustení. Sme zmietaní, ale nehynieme. A teraz počúvaj. To zmietanie, to prenasledovanie, to utrpenie, to utláčanie, hej, ktoré pôsobilo na Pavla, ako to on hodnotí ďalej. Toto Ježišovo zomieranie nosíme stále v tele, aby aj život Ježišov zjavený bol na našom tele, alebo zjavný bol na našom tele. Vidíš, musíme niesť vo svojom tele zomieranie Ježišovo, alebo smrť Ježišovu, ako čo tam hovorí Rohaček? Vydávanie na smrť, vidíš? Tak ako Kristus bol vydaný na smrť, my vydávame svoje tela na smrť. Vždy. Aby aj Ježišov život bol zjavený na našom tele. A toto, že Ježišov život zjavený na našom tele, ako tam Rohaček hovorí? Áno, aby bol Ježišov život zjavený na našom tele. A teraz počúvaj. My živí, ústavične sme vydávaní na smrť, čiže vidíš, tu není smrť, akože fyzická smrť, ako Ježiš zomrel na kríži, ale my živí. To je to, keď písmo hovorí, že prinášame svoje telo ako živú obeť, hej? To znamená, že ostávaš živý, ale zomieraš sebe samému, svojim myšlienkam, svojmu egu, svojim plánom, zámerom, cieľom, svojej duši, hej. Sme vydávaní na smrť, to je zlomenie pýchy, zlomenie sebectva, zlomenie svoj vôle. Sme vydávaní na smrť, aby aj život Ježišov zjavený bol na našom smrteľnom tele. A teraz počúvaj, hlavný princíp, ktorý budeme dnes rozoberať a ktorý sa naučíme. A tak v nás pôsobí smrť, ale vo vás život. Apoštol Pavel hovorí, a tak v nás, služobníkoch Božích, služobníkoch Evanjelia, v synoch Božích, v nás pôsobí smrť, ale vo vás život. Povedz, keď vo mne bude pôsobiť smrť, v bratoch, v ľuďoch okolo mňa, to bude pôsobiť život. Keď v nás bude pôsobiť smrť, najprv v nás to spôsobí život a potom ten život bude pretekať k druhým ľuďom. Hej. A premýšľaj nad všetkým tým, spájaj si to, čo už bolo povedané. Podľa mňa sa jedna mozaika veľká zloží tu. Ešte raz, maj v sebe stále ten obraz, že ten život Kristov, ktorý túžime zjavovať, čo to znamená? Že
žijeme ako Ježiš. Vyháňame démonov, uzdravujeme nemocných. Ľudia skrze nás zažijú Boží súcit, Božiu lásku, Božiu prítomnosť, Boží pokoj. Hej, že skrze nás slobodne sa prelieva Kristus, ako Otec sa prelieval skrze Krista. Ale čo sa musí stať? Na tom pšeničnom zrnku musí tá slupka puknúť. Čo sa stane, keď je zrno, semeno zasadené? Tá slupka musí prasknúť a ten život, ktorý je v semene, začne rásť. A ten život je mocný. Ten život prerazí betón. Asfaltový chodník. Hej? To stále, obraz vo mne dostal ešte za socializmu, ktorý ste pamätníci, viete, asfaltové chodníky. A na jar začali pučať stromy, všetko. A pod bele, žlté, sa cez asfaltové chodníky dostali von. Proste v semene je život. Jaký je život? Chápeš? Život, prirodzený život kvietka prerazí asfalt. A aký je ten Kristov život v nás nadprirodzený? Ale je dôležité, aby tá slupka praskla. Čo je tá slupka? To je naša duša. A preto naša duša musí prasknúť, puknúť, byť zlomená, hej. V dobrom slova zmysle teraz to chápte. Nie tak evangelikálne, nie tak mučenicky, nie tak nábožensky, hej, zákonicky, ale je to proste princíp, hej. Musí sa dostať semeno najprv do pôdy. Čo je zem? Pole. Ježiš povedal, že pole je tento svet. Ty ako semienko si zasadený do tohto sveta a keď sa semienko dostane do pôdy, začnú rôzne tlaky, pnutia, začne pôsobiť voda, všetky tie veci, čo pôsobia, nejak pôsobia a tá slupka praskne. Hej? A takisto je potrebné, aby keď naša duša, keď tvoja duša je silná, pevná, ten Boží život sa nevie dostať, lebo život tvojej duše je veľmi silný. A preto Ježiš povedal, kto sa snaží zachovať svoju dušu, stratí život. Počúvaj, ak kto stratí život pre mňa, pre evanjelium, zachová si dušu. Hej? Život Zoe Boží, ktorý je v nás, sa začne vylievať vtedy, keď psyché, duša, alebo život prirodzený, povedzme, praskne. Hej. Čiže prestaneš sa spoliehať na svoj život. To je to zobratie kríža. Tam na kríži sa to stane. Hej. Ten kríž, prečo ten kríž berieš na seba? Aby si zomrel samému sebe. Aby tá duša praskla a aby bol daný priestor Pánovi. Hej. A teraz, budeme na záver to aj prakticky vysvetľovať a dám vám niekoľko praktických príkladov, hej, aby sme proste to, aby to bolo také uchopiteľnejšie do praxe, ale najprv chcem vysvetliť princíp. Teraz bude sa zdať, že trošku odbehnem a začnem vám vysvetľovať iný princíp, ale pozorujte, vrátime sa späť, kde sme. Hej. Keď chce Boh obnoviť cirkev alebo zaujať nové miesta, hej, keď chce expandovať Boží život, keď chce expandovať Boh, a si chce použiť cirkev, vieš, čo urobí? Najprv. Najprv zoberie jedného človeka alebo skupinu ľudí, menšiu skupinu, hej, nazvime ho skupina víťazov alebo skupina verných a v týchto ľuďoch sformuje život, aby ten život sa mohol prelievať do celej cirkvi, do celého tela. Hej. Starozmluvné, poviem to starozmluvným obrazom, viete, že Jeruzalém je predobrazom cirkvi. Sion je predobrazom týchto víťazov alebo premožiteľov. Viete, že písmo hovorí, kto premôže alebo kto zvíťazí, aj Vyťuk nám o tom hovoril, kto premôže, kto zvíťazí, ten je dedičom všetkého. Kto premôže, zvíťazí, nevytriem jeho meno z knihy života. Veľmi zaujímavé slovo. Kto premôže, zvíťazí, tí premožitelia, o ktorých hovorí zjavenie Jána, majú veľa zaslúbení v zjavení Jána. Povedz, kto premôže, kto zvíťazí. Vidíš, na jednej strane už sme zvíťazili, lebo duchovne už to máme. Ale nad čím máš zvíťaziť? Nad sebou samým, nad svojou dušou. Ten, kto zvíťazí, tak ten berie všetko. Hej? Čiže, povedz, víťaz, premožiteľ. A teraz Boh vždy urobí to, že zoberie ľudí ochotných zomierať samým sebe,
ktorí sa mu ochotne podávajú, ktorí ochotne sa postavia na miesto smrti a skrze nich, najprv v nich sa uvoľní Boží život a potom skrze nich do ďalších ľudí. Dávam to zmysel v kontexte toho, čo hovoríme? Ako to funguje v praxi, hej? No, Jeruzalém je predobrazom cirkvi a Sion je predobrazom týchto premožiteľov, týchto víťazov. Je zaujímavý verš v Žalme, neviem teraz v ktorom, ktorý hovorí, že Boh žehna zo Siona a blaho alebo požehnanie alebo dobré veci, záchrana sa ukáže v Jeruzaleme. To je princíp, o ktorom teraz budem chvíľu hovoriť. Počúvaj dobre. Boh žehna zo Siona, alebo Boh žehna skrze Sion, Boh žehna zo Siona a blaho, to dobré, to požehnanie, to víťazstvo sa ukáže kde? V Jeruzaleme. Sion, Jeruzalem. Premožitelia versus celá cirkev. Hej. Čo ty myslím? Hej. Zober si, poviem to zasa inou rečou. Boh najprv vyslobodil z Egypta Mojžiša a potom skrze Mojžiša vyslobodil celý ľud. Ale najprv musel vyslobodiť Mojžiša. A nielen to, že ho vyslobodil, ale bolo to 40 rokov na púšti, kedy pracoval na Mojžišovi, kedy Mojžiš dokázal byť formovateľný, zlomený v Božej ruke. To slovo zlomený rád požívam, to je taký evangelikálny výraz, pietistický, ktorým ubíjali ľudí. No, skúsime to ináč povedať. Ale chápete, čo chcem povedať. Boh na púšti 40 rokov formoval Mojžiša, kým ho naučil podriadovať sa, kým sa naučil spolupracovať s Bohom a potom si ho mohol použiť. Dávida, hej, Boh formoval s tými zvieratami tam bojoval počas toho, ako sa učil žiť s Bohom, keď chránil otcové stáda, hej. Najprv mal skúsenosť víťazstva s levom, s vlkom, s medveďom, hej. Prepáčte, že vám medvede spomínam, Mikuloštania. Povedz, Pán ma ochraňuje. Aj od medveďov. Poznáš písmo. Čo robiť, keď stretneš medvedia? Dobre, takže Dávid a skrze Dávida, počúvaj, keď Dávid porazil Goliáša, tá armáda, ktorá sa triasla, začala prenasledovať filištínsku armádu, hoci tam boli Goliášovi bratia, rovnaké stvúry, ako bol Goliáš. Hej? Čiže najprv Boh vypracuje jedného premožiteľa, alebo skupinu premožiteľov, víťazov, a potom skrze nich sa vleje, preleje to víťazstvo a vedia ho prijať ten život, uvoľniť sa do druhých ľudí. A ešte raz, to je to, čo hovorí Pavol, že v nás pôsobí smrť, ale vo vás život. Za chvíľu to budeme celé ukazovať. Ježiš najprv vybudoval 12 učeníkov, 70, nakoniec ich tam bolo 120 na letnice, hej, a to bolo to jadro, to boli tí víťazi, tí premožitelia, skrze ktorých potom sa zjavoval ďalej. Hej. A teraz počúvaj, čo hľadá Boh? Hľadá ľudí, ktorí sa mu ochotne poddajú, stanú sa učeníkmi. Hej. To je rozdiel medzi znovuzrodeným kresťanom a medzi učeníkom. Znovuzrodený kresťan prijíma benefity Kristovho kríža. Znovuzrodený kresťan berie život, nadprirodzený Boží život do svojho vnútra. To je znovuzrodenie, to je znovuzrodený kresťan. Učeník, to už je ten znovuzrodený kresťan, ktorý prijal benefity Kristovho kríža, ale aký je rozdiel medzi znovuzrodeným kresťanom a učeníkom? Znovuzrodený, teda učeník, nielenže prijal Boží život, ale už skrze neho vyteká Boží život ďalej, lebo neprijal iba benefity Kristovho kríža, ale on berie na každý deň svoj kríž na seba. Zomiera samému sebe, svojmu egu, ukrižoval svoje telo, hej, pre žiadosti, hej, a on pracuje na spasení svojej duše, tým, že ide úzkou cestou. To je rozdiel medzi znovuzrodeným človekom. Biblia ho nazýva, že svätý, alebo spravodlivý, alebo
znovu zrodený, a medzi tým, ktorého Biblia nazýva kresťan, učeník, služobník, hej, to je rozdiel. A rozdiel je v tom, a týchto hľadá ľudí, lebo títo učeníci, títo kresťania, to sú tí, ktorí patria Kristovi, v ktorých Kristus nielen žije, ale v ktorých je sformovaný. Hej. Začína to znovu zrodením tým, že Kristus žije v plnosti v našom duchu a cieľ je, aby Kristus bol vypodobený v našom každodennom živote. Že keď stretnú teba, stretnú Krista. Jeho lásku, jeho uzdravujúcu moc, vyslobodzujúcu moc. Ale kým človek prejde toto od znovu zrodenia k tomuto, je to celoživotný proces. Hej. A čím viac dokážeš a čím skôr a čím viac dokážeš svoju dušu podávať a doniesť do súladu s Božím slovom a s Božím duchom, tým slobodnejšie duch Boží a Boží život prúdi skrze teba. Hej. Teraz. Ďalší starozmluvný obraz. Hej. A tým skončím a ideme do praktického vysvetľovania. Ďalší starozmluvný obraz. Jeden bol Sion a cirkev. A teraz počúvaj. Kňazi, keď ľudia prechádzali cez Jordán. Hej. Poznáte príbeh. Keď Boží ľud nie cez Červené more, ale cez Jordán, keď prechádzali. Hej. Ako to prebehlo? Bola skupina ľudí, boli kňazi, ktorí sa museli postaviť do rieky, poviem obrazne, na miesto utrpenia, na miesto smrti. A kým oni stáli na mieste smrti, ostatní prechádzali do zasľúbeného života, hej, vchádzali do víťazstva, vchádzali do svojho dedičstva. Čo povedal Pavol? Že 12. verš. A tak v nás pôsobí smrť, ale vo vás život. Hej. Čo hovorí, že my apoštolovia sme za posledných. A na druhej strane hovorí písmo, že apoštolská služba je prvá, priekopnícka, prielomová. Títo kňazi prví vošli do vody a poslední vyšli z vody. Oni sú predobrazom týchto apoštolov, týchto zrelých kresťanov. A teraz počúvaj. Kňazi sa postavili do rieky a to je symbolom, že postavili sa na miesto smrti, utrpenia. Hej. Stáli v tej vode, nebolo to nič pohodlné, bolo to utrpenie, stať vo vode. Hej. A na pleciach niesli schránu zmluvy. Schrána zmluvy po slovensky. Truhla zmluvy. Archu zmluvy. Truhlu zmluvy. To znamená, stáli na mieste utrpenia a vyvyšovali Krista. A to spôsobilo, to, že oni stáli v smrti, na mieste smrti a vyvyšovali Krista, spôsobilo to, že ľud Boží mohol prejsť cez ten Jordán a celý ľud Boží prešiel. Vidíš tú súvislosť, o čom hovorím? To hovorí Pavol, že my sme v smrti, aby do vás mohol vprúdiť život. A teraz prakticky to poviem. Teraz som povedal, že nech dávajú pozor tí, ktorí kážu slovo, či už ako pastori, presbyteri, ale platí to aj pre každého kresťana, ktorý káže Krista, lebo toto je teraz niečo kľúčové, čo poviem. Ako sa uvoľňuje ten život, hej? Pozri sa, kazatelia, teraz príklad z praxe, kazatelia môžu kázať vieru. Môžu kázať Božiu lásku, odpustenie. Môžu kázať prosperitu. Môžu kázať zasvetenie sa Pánovi, vydanie života. Hej? A môže dôjsť len k tomu, že poznámky pastorové sa dostanú do tvojich poznámok. Pastora to nezmenilo a nezmení to ani ľudí. Hej. Čo je kľúčové, aby my sme neodovzdávali informácie, dávaj pozor, ale poprvé, aby sme odovzdávali zjavenie a aby sa teba dotkol život, ktorý prúdi zo mňa. Ale ty nedostaneš zjavenie a Boží život nebude žiaden prúdiť zo mňa, ak ja, čo budem robiť, je to, že ja si prečítam Bibliu, prečítam si nejaké kresťanské knihy
a potom to dám do svojich poznámok a potom ti to sprostredkujem. A ľudia si myslia, že to sú dobrí služobníci slova, ktorí sú inteligentní, ktorí sú bystrí, ktorí sú študovaní, majú nejakú St. Paul akadémiu alebo neviem čo, hej, čo nehovorím, že je zlé. Hej, byť vzdelaný, byť rozumný, mať to v hlave usporiadané a treba veľa študovať Božie slovo. Ale čo chcem povedať, jedna vec je poznanie, čo hovorí písmo, poznanie nadúva, ale láska buduje. To, že má človek poznanie, ešte nič neznamená, akurát môže byť trošku pyšný, nadutý, hej, že je múdrejšie od ostatných, ale čo buduje je láska. Láska k Pánovi a láska k ľuďom. Čo je láska k Pánovi? Že kto ma miluje, zachováva moje prikázania, nie učí sa ich. Čiže mnohokrát, a v cirkvi to nefunguje tak, že pastor je ten, ktorý si veci naštuduje dobre a kvalitne dobre s porozumením ich ľuďom odovzdá. To by sme boli stále na úrovni duše. A naozaj bystrí ľudia, šikovní by mali výhodu, ale to je duševné kresťanstvo. Hej? To je to, čo Bohu smrdí. To je to, čo nebude budovať cirkev. To bude budovať organizáciu, to bude budovať veci navonok, duševne, ale budovanie cirkvi musí byť duchovné, aby pretrvalo, aby bolo skutočné. Hej? Čo to znamená? To znamená, dajme tomu, poviem, viera. Každý podľa mňa šikovnejší človek si vie prečítať knižky od Kenneta Hagina, naštudovať a odovzdať ich ďalej. Ale príde informácia z knihy do tvojej hlavy, do tvojich poznámok a informácia do tvojich poznámok. Ale keď ja som človekom, ktorý berie každý deň na seba svoj kríž, to znamená, som činiteľom slova, nechám slovo, a teraz počúvaj, poviem výraz, Boh nechce, aby do našej hlavy sa dostali informácie, ale Boh chce v nás ustanoviť pravdu svojho slova. V nás chce ustanoviť slovo, pravdu. To je dobrý výraz. Boh chce v tebe ustanoviť svoje slovo. Slovo ustanovi tak, že zomrieš tomu, čo si dovtedy myslel, ako si žil, zomrieš starému spôsobu života a pravda sa v tebe ustanoví, že to slovo sa stane v tebe telom. Biblia hovorí o Ježišovi v prvom liste, v prvej kapitole Janovho evanjelia, že slovo sa stalo telom. A potom hovorí zaujímavú vec, že v ňom bol život a ten život bol svetlom ľudí. Počúvaj, ten život bol svetlom ľudí. Ježiš neprinášal iba slova, ktoré boli zjavenie. On nie, že sa aj ľuďom rozsvietil a priniesol zjavenie. On zároveň so zjavením priniesol život. On povedal, moje slova sú duch a život. Duch a život voľne skrze neho prúdili, lebo duša tam nebola zabranou. A čím viac my svoju dušu dáme do súladu s Bohom, s Božím slovom, naše myslenie, naše emócie, náš každodenný život, tým slobodnejšie bude Boží život pretekať. Zoberme si viera. Ja môžem o viere kázať, ale keď nebudujem vieru vo svojom živote, ja neviem odovzdať ducha viery. Môžem hovoriť blá, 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 slova viery. Potom je to také žonglovanie so slovami, žonglovanie s informáciami. Je to manipulácia so slovami. Je to žonglovanie s informáciami, ale nie je to odovzdanie života. A ten život bol svetlom u ľudí. Takže, čo je dôležité, aby do nás sa najprv ustanovila tá pravda, inými slovami, aby sme žili tú pravdu, aby sa v nás stala živou. A ten život, pretransformovaný náš život, sa stane príkladom, vzorom, a to nie je len príkladom, vzorom. Ten život, to pomazanie sa uvoľní. Hej? Človek môže kázať o pokoji, že uvrhnite starosti na Pána, hej? Žite v pokoji, žij vo viere, žij v odpočinku viery, môžeme hovoriť o odpočinku viery, ale ak ja som sa nenaučil v každodennom živote žiť v odpočinku viery, ak ja som sa nenaučil žiť v každodennom živote o láske, ak láska nebola zbudovaná v môjom živote, ak pokoj nebol zbudovaný v môjom živote, tak budú to slova. Hej? Ale teraz si predstav, čo robí Boh, alebo ako to funguje. Ty prechádzaš životom cez určité chvíle, hej? A to sú tie chvíle, bolestné, utrpenia, skúšky, púšťa, neviem čo všetko, kedy ty v tom všetkom uchopíš Božie slovo, vyvolíš si Božie slovo a ho ustanovíš vo svojom živote skrze tie skúšky. Poviem príklad. Môžeš čítať knihu o láske.
Môžeš počuť vyučovanie o láske, o odpustení a potom prídeš do každodenného života. Hej? Dostaneš zjavenie o tom. Dostaneš chuť uvoľňovať Božiu lásku a tak ďalej. Prídeš do každodenného života a ako sa zbuduje v tebe slovo a pravda sa stane skutočnou, tak, že napríklad protivný kolega. Hej. Proste to sú situácie. Nejaký rodinný príslušník. Hej. Nespasený manžel. Alebo manželka síce spasená, alebo manžel spasený, ale telesný. Situácie, keď niekto ublíži. Hej. Situácie, kedy si chceš pomôcť vlastnou rukou. Situácie, keď ti Duch Svätý hovorí, nie, nepomstite sa, milovaní, nechajte to hnev Božiemu. Odplácaj dobrým za zlé. Hej. Sú situácie, kedy Boh ti hovorí, odpusti. A teraz, čo chcem povedať? Keď ty si naštvaný, tebe ublížili a máš odpustiť, čo to znamená? Dáva ti to zmysel? Berieš svoj kríž na seba. Čiže ako sa ustanoví pravda v tebe? Nielen zjavením, nielen informáciou, ale keď berieš svoj kríž na seba, vtedy sa transformuje tvoja duša tak, že strácaš ten život svojej duše, strácaš ten starý život a keď zomrieš tomu starému životu tým, že zoberieš svoj kríž na seba, tak tvoj duch, zoe, ten nebeský život v tebe, presycuje tvoju dušu, hej, a ustanovuje sa v tebe pravda, napríklad o láske. Ako sa naučíš chodiť v láske? Že tým protivným ľuďom odpustíš. Znova a znova. A mnohokrát, keď ľudia sú nepodajní a nechcú sa naučiť lekciu z prvého kolečka po púšti, príde druhé kolečko. Tretie. Hej. Pozri sa, moja rada je, nech čím skôr je nás ustanovené odpustenie, láska. To neznamená, že protivní ľudia odídu z našho života. Ale už budeš vedieť chodiť ľahko v láske, v odpustení. Už sa to stane ľahkým pre teba. Lebo už tvoju dušu presíti Svätý Duch, Božia láska. A tak sa dostane Božia láska z tvojho ducha. Ľudia sa tešia, Božia láska je rozlietá v mojom srdci skrze Ducha Svätého. Ale dôležité, aby z tvojho ducha sa láska vpracovala do tvojej duše. A to je to, že s bázňou a trasením konajte svoje spasenie. Čiže bola nám daná láska skrze Ducha Svätého zadarmo z milosti, ale ty to potrebuješ vpracovať do svojej duše a to je tvoja práca. Samozrejme, Duch Svätý ti pomôže. A to robíš tak, že berieš každý na seba svoj kríž tým, že protivnému človeku odpustíš. Hen tomu človeku sa nepomstíš, ale mu odpustíš. Hej? Uzdravenie alebo viera. Ľudia, ktorí napríklad prešli ťažkou chorobou, hej, ťažkými situáciami, kedy museli veriť. Nevideli to, necítili to, boleli ich to, ale museli veriť. Mnohokrát ľudia, ktorí mali najsilnejšiu službu uzdravenia, zober si John G. Lake, neviem, koľko ľudí v rodine mu najprv zomrelo, kým dostal zjavenie o tom, ako Boh uzdravuje skrze službu Dauvyho a skrze zjavenie, ktoré prijal z písma. A potom bol uzdravený, mnoho ľudí v jeho rodine bolo uzdravených, on sám bol uzdravený zázračne. Hej. Ale čo chcem povedať, potom sa mu rozbehla obrovská služba uzdravenia, ale ako, že prešiel, a teraz ja nevravím, že rozumieš, že to je od Boha, alebo že ty máš takým prejsť, ale len hovorím, že keď v tom zvíťazíš a premôžeš to, hej, a budeš chodiť vierou a premôžeš to vo svojom živote, že naučíš sa chodiť vierou, aj keď ťa to bolí, budeš hovoriť, jeho krvavé rany ma uzdravili. Ďakujem ti, Pane, že som uzdravený. A chodíš vierou, hoci ťa to bolí, hoci neviem čo. Tak čo sa stane? Ustanoví sa v tebe pravda o uzdravení a ty zrazu, keď hovoríš o viere, o uzdravení, tak z teba nielen vychádza zjavenie, ale aj život, hej, a duch viery z teba príde na ľudí. Uzdravenie z teba príde na ľudí. Hej. A v tom vie byť naša služba úspešná. Hej. A to je to, že semeno sa množí podľa svojho druhu. Každá rastlina sa množí podľa svojho druhu. Hej, hovorí písmo. Čiže pozri sa. Keď my budeme ľudia pretransformovaní a že je v nás ustanovená Božia láska, tak tí ľudia, ktorí prídu do zboru, hej, uveria skrze nás, ľahko príjmu lásku. Hej, ako? Tým, že ty si stal v smrti. Teba
obrazne hovorím, stal si smrti. Opracovával Svätý Duch, bral si každý deň na seba svoj kríž, keď ťa hanili, vysmievali, keď ti ublížili, ty si ďalej išiel v láske. Hej. Keď diabol na teba hodil chorobu, hej, alebo proste nejakým spôsobom si ochorel, tak si stal vo viere, veril si Bohu, ďakoval si Bohu. A mnohokrát títo ľudia, hej, ktorí prešli, hej, lebo ich blízky mali chorobu, proste stali vo viere, tak pracovalo sa do nich uzdravenie. Hej. Mnohokrát to, že diabol na nich prišiel a vážne zautočil, to, čo hovorím, s čím diabol príde, s tým prehra. Do života John G. Lakea, Dauvyho a iných božích mužov prišiel s vážnymi chorobami na ich deti alebo na nich samých, ale tých ľudí to ešte viac motivovalo hľadať uzdravenie a nielen poznávať, ale prijať. Hej. A ustanovilo sa v nich uzdravenie a diabol tým pádom prehral a títo sa stali veľmi silnými ľuďmi v uzdravujúcej službe. Hej. Dáva vám to význam s tým, čo som hovoril o tom, že a tak nás spôsobí smrť alebo vás život. Zober si, čo je život, hej? Život je teda Božia láska, ale čo je tá smrť, statie v smrti je, že hoci kolegovia sú protivní, rodinný príslušník je protivný, tak sa nemodlíš, páne, odstraň toho kolegu, nemodlíš sa, páne, a tak ďalej, ale uvoľňuješ Božiu lásku. Ustanovuje sa v tebe Božia láska. Čiže si v smrti, ale keď vytrváš v smrti, zjaví sa na tebe život. Najprv ty dokážeš odpustiť, ty sa naplníš Božou láskou, ale slovo sa stalo telom a už keď hovoríš druhým o láske, už to nie sú len slova, ale tvoj život sa stal svetlom ľudí. Tvoj život. V ňom bol život a ten život bol svetlom ľudí. Čiže tvoj pretransformovaný život sa stane svetlom pre ľudí. Potom napríklad, pozri sa, prosperita je súčasťou života, nadprirodzeného zdroja života je prosperita. Prosperita už je ten život. Ale ako sa dostaneš do života? Skrze smrť. Hej. Kedy zomieráš, čo sa týka prosperity? Dávaním. Dávaš desiatok, dávaš na budovu, dávaš na misiu romskú, dávaš almužnu. Vždy, keď dávaš, to je princíp smrti. Zomieraš. Zasievaš semeno, ktoré zomiera. Zomiera, ale aj ty zomieraš samému sebe, svojej lakomosti, chamtivosti, egoizmu, nevere. Zomieraš tým, že dávaš. To je, berieš na seba svoj kríž. Nemusí to byť nič príjemné, lebo povieš si, tu už nemám skoro nič na účte a cítiš, pán ti povie, daj všetko. A potom ti pán povie, zober svoje auto a daruj ho tamtomu romskému pastorovi napríklad. A ty, keď nezomrieš samému sebe, to nikdy neurobiš. Ale keď zomrieš samému sebe, uvoľní sa brutálna prosperita. Hej? Takže, to nebolo teraz prorocké slovo, hej? A možno áno. Ale čo chcem povedať, to bol príklad, ako to funguje. Hej. Čiže, aký príklad povieme? Posvetenie. Ak ja sa podávam pánovi a posvetujem svoj život a kážem o posvetení, tak proste ten duch života, to pomazanie sa prelie aj do cirkvi. Hej. Najprv musí byť ustanovená v nás pravda, skrze to, že zomrieme samým sebe, podáme sa Bohu, v nás sa ustanoví pravda, a skrze to ide pravda do druhých ľudí. Hej. Preto ja si napríklad ako kazateľ uvedomujem, že ja nemôžem ľuďom hovoriť, ja som pastor, vykažte evanjelium. Hej. Proste ľudia musia vidieť aj v mojom živote, a nielenže vidieť vzor a príklad, že aj ja získam ľudí pre pána, urobím z nich učeníkov, ale to nie je len o to, že vidíš vzor a príklad, že aj ja to robím. Hej. Ale ja by som to aj nevedel odovzdať, ja by som zasa len príkaz na príkaz. Hej, informáciu na informáciu odovzdával, ale neodovzdal by som vieru, život, pomazanie, ale tým, že ja sám zomieram samému sebe, tým, že idem na ulicu, tým, že hovorím s ľuďmi, tým, že znášam ich uškrnky, výsmech a tak ďalej. Proste musí človek zomrieť samému sebe, keď ide kázať evanjelium, nie?
Zomrieš samému sebe, zoberieš svoj kríž na seba, zomieráš tomu, ako by si žil, hej, vstupuješ do jeho života, hej, a keď toto urobím, čiže vôjdem do smrti, zomieram spolu s Kristom na každý deň, beriem svoj kríž na každý deň, tak aj Kristov život bude zjavený na mne. Hej? Tak ako smrť, vchádzam do smrti tým, že dávam peniaze, tým, že sa premôžem a kažem evanjelium, tým, že sa premôžem a odpúšťam, tak zrazu aj Kristov život sa zjaví na mne. Zrazu ma zaplaví Božia láska a viem byť úplne, kto prešiel ťažkými chvíľami a bol dobre podcvičený, čo sa týka Božej lásky a odpustenia, ten človek vie potešovať druhých ľudí, vie im priniesť lásku. Ten, ktorý sa dostal do stresových situácií a naučil sa zostať v pokoji a bol v ňom ustanovený Boží pokoj, tým, že zomieral samému sebe, čiže čo robil, nestresoval, ale uvroval starosti na Pána, zomieral samému sebe. Nehundral, nereptal, to je zomieranie samému sebe. Uvoľníš sa, hundreš, repceš, ideš, nie, musíš zomrieť samému sebe, nehundreš, nerepceš, ale tým pádom aj život Kristov bude zjavený na tvojom tele tak, že Boží pokoj. Keď zomrieš samému sebe v brutálnom dávaní, tak sa uvoľní brutálny Boží život a brutálna prosperita. Keď dáš trošku takú riečku dávania, tak bude aj riečka prosperity. Rozumieš? A takto funguje. Toto je princíp. A čo chcem ale povedať, je to, že teraz to hovorím poťahom na teba, ale poťahom toho, ako si teba Pán používa. Hej. Toto je úžasný princíp, že a tak v nás pôsobí smrť, ale vo vás život. Ešte by sme aký príklad uviedli. Čo k tomu vieme uviesť? Zo života. Ale myslím, že je to jasné. Hej. Že je rozdiel, že napríklad kazateľ, alebo aj ty, či vyučuješ informáciu, alebo či je pravda v tebe ustanovená a je tam svetlo života. Pokiaľ není v nás ustanovená pravda, bude to žonglovanie so slovami. Keď je v nás ustanovená pravda, náš život bude svetlom života pre ľudí. Ale aby v nás bola ustanovená pravda, zomieraš samému sebe. A to je cena, ktorú musíš platiť, aby Kristus bol zjavený. My to nemáme radi, cena, ktorú musíš platiť. My radšej máme tú stranu mince, že už to máš. Máš to z milosti, máš to zadarmo, už si to dostal. Andrew Womack 1, 2, 3, 4 a 14. Ja to milujem, ja to mám rád, ja to vyučujem. To je základ. Musíš mať v tom zjavenie, bez toho by to nešlo. Bez toho by to bolo zákonické pučenie náboženské. To je základ. Ale ostať len pri tom znamená, že budeme mať materskú škôlku až do vytrhnutia. Že teda všetko to budeš mať, budeš šťastný, ale nebudeš to vedieť používať, nebudeš to vedieť žiť vo viere a nebudeš to vedieť uvoľňovať ďalším. Budeš vyznávať, mám uzdravenie. Haleluja, mám uzdravenie. Mám to v sebe. Ale nikdy nepovieš, čo mám, to ti dám. V mene Ježiša Krista Nazareckého, poď, vstaň. To urobíš vtedy, keď vybojuješ svoje boje, keď zomieraš samému sebe. Ako zomieraš samému sebe? Keď sa modlíš, keď sa postíš, keď rozjímaš slovo. Čo chce duša, čo chce telo? Telo, duša chce stráviť čas na TikToku, na Facebooku, na sociálnych sieťach, v televízii. Proste chce príjmať tieto impulzy. Ale keď tomuto zomrieš a budeš sa namiesto toho modliť, čítať slovo, hej, budeš v Božej prítomnosti, to tiež znamená zomrieť samému sebe, to tiež znamená platiť cenu. To hovorím, niesť svoj kríž na každý deň, podávať sa Otcovi, a teraz, nie som proti TikToku, nie som proti sociálnym sieťam, sme náboženskí ľudia. Hej. Pred chvíľou som hovoril o Vierke, ktorá to mocným spôsobom použila. Hej. Ani nehovorím, že v telke môžeš pozerať len prírodopisné filmy, aj to nie je úplne všetky. No dobre, nejdem žartovať na tú tému. Dobre, takže prečo som túto tému vybral na Veľkú noc a nie, že vybral, verím, že Duch Svätý to vložil do mňa. Ten princíp vidieť na Ježišovom kríži. Hej? Princíp smrti a vzkriesenia. A ten istý princíp smrti a vzkriesenia musí pôsobiť v nás. Ak pšeničné zrno odumrie, prinesie mnohonásobnú úrodu. Ak neodumrie, neprinesie nič. Hej. Duša.
duša. Poď sa, Peter, nestačí zjavenie. Peter prijal zjavenie. A Ježiš ho pochválil. Otec ti to zjavil, nie telo a krv. Ty si dostal zjavenie od Boha. Dostal zjavenie od Boha. Ale nestačilo to. Je bolo potrebné jednať s dušou. Peter hovorí, že... Čo za chvíľu hovorí? Potom čítame, že Ježiš videl, že chápu, že je Mesiáš, že je Boží syn, tak začal hovoriť. Dobre, som Mesiáš, som Boží syn. Ale viete, čo to znamená? Tak ako hovoria písma, Boží syn bude bičovaný, bude trpieť a zomrie. A vtedy Peter, posilnený zjavením, ktoré prijal, posilnený poslednou knižkou Pozitívnom myslení, ktorú čítal, hovorí, Pane, to sa ti nemôže stať. Pane, to sa ti nemôže stať. Čo to vyznávaš? Nevyznávaj negatívne. Poďme si to prečítať. 16. kapitola Matúšovi. Kríž. Odtedy začal Ježiš Kristus svojim učeníkom poukazovať, že musí ísť do Jeruzalema a že musí mnoho trpieť od starších a veľkňazov zákonníkov a že musí byť zabitý a v tretí deň vstať z mŕtvych. Tu ho vzal Peter, zobral si ho Peter bokom, a začal ho odhovárať. Nech ti je Boh milostivý, Pane. To sa ti nesmie stať. On sa však obratil a riekol Petrovi, choď za mňa, Satan. Na pohoršenie si mi, pretože nemyslíš na veci Božie, ale ľudské. Vtedy riekol Ježiš učeníkom, ak niekto chce prísť za mnou, nech zaprie seba samého, vezme svoj kríž na seba a nasleduje ma. Lebo kto by si chcel zachrániť dušičku, kto by si chcel zachrániť dušu, alebo iný príklad, kto by si chcel zachrániť život, stratí ju. Ale kto by stratil dušu pre mňa, alebo kto by stratil život pre mňa, nájde ho. Počúvaj. Vidíš, že ten princíp, v akom povedal, a teraz počúvaj, Peter hovorí, že to sa ti nemôže stať, Pane. Prečo? Lebo rozmýšľal duševne a nie duchovne. A Ježiš hovorí o tom, ako poraziť dušu, je zobrať na seba svoj kríž. Hej? A zober si, Peter, keď sme pri Petrovi, hej? Peter mal o sebe svoj sebaobraz, sníval svoj farebný sen s názvom aj keby ťa všetci opustili, ja ťa nikdy neopustím, ja ťa nikdy nezradím. Hej? Ale to bol iba jeho farebný sen. To proste nebola realita v jeho živote. To bolo jeho chcenie, on by to tak túžil. Ale bol jeden problém. On nebol človekom, ktorý na každý deň bral na seba svoj kríž a tak nasledoval Pána. Ale dostal to a dostal veľkú lekciu. Ježiš, pozri sa, v Getsemanskej, hej, to bolo tiež tam, nechcelo, proste tiež mal boj a hovorí, ak je to možné ináč urobiť, nech sa to stane ináč. Hej. Ale nakoniec hovorí, Otče, nech sa stane tvoja vôľa, nie moja, ak je nevyhnutná ten kalich vypiť, vypijem ho. Ale ak nemusím, nech ho, ale dobre. A modlil sa trikrát. A jeho učeníkom hovorí, modlite sa. Oni tiež potrebovali zobrať svoj kríž a proste byť pripravený na tú hodinu, ale Ježiš zobral svoj kríž na seba, na modlitbe a preto ho dokázal zobrať aj potom v tej situácii ťažkej. Peter, ten mal iba silné reči, hej, duševné. On mal dušu silnú, dušu horlivú, dušu bojovníka. A tak ako Pán sa ti nemôže stať, teraz hovorí, aj keby ťa všetci zradili, lebo Ježiš začal hovoriť písma, budú byť pastiera, ovce sa rozprchnú. Hej. A Peter, jeho duša, išiel dušou. Vidíš, jeho duša ho obmedzovala, aby žil duchovný život. Peter zo svojej duše hovorí, jasné, že títo ťa zradia. To viem aj bez teba, Pane. To nemusím ani slovo poznania dostať. Pozriem na nich a vidím. Ale ja, Pane, ja ťa nikdy nezapriem. Ja pôjdem za tebou, až na smrť pôjdem za tebou. A myslel to vážne. Ale to bola duša. On sníval svoj farebný sen a to bolo všetko. Ale počúvaj, potom prišla situácia, uvedomil si to celé, klesol, padol, tam tomu Malchosovi ucho odtiaľ a tak ďalej. Ale Ježiš jednal v duchu,
lebo Ježiš bol na modlitbe. Ale čo chcem povedať? Peter klesol, padol, zlyhal, mal krátku sebalutosnú túto pasáž vo svojom živote, krátke odpadnutie, plakal nad sebou, proste bol zmožený celou situáciou. Ale čo chcem povedať? Nakoniec sa navrátil k Pánovi. Pán totiž povedal po vzkriesení, povedzte Petrovi aj 12. Halelúja. Povedzte Petrovi aj 12. Boli asi 11. Ale nazývali sa asi, že Ježišova 12. Takže povedzte 12. Je taká 11 na Slovensku a Ježiš mal 12. Ale je moratórium a trojum kampanie. To je blbé. Nie. Nie, páne, to sa nemôže sa. Dobre. Hovorí, čo chcem povedať. Prešiel si svoje, hej, a v tej situácii ťažkej zomrel tomuto, tejto svojej duši. A naučil sa viac chodiť v duchu. A to sú tie utrpenia, ktoré my máme niesť. A skončím s tým, že prečítam dva verše utrpení u Pavla, možno u Petra, ale tohto Pavla chcem určite prečítať. Kološanom 1.24. To je taký, kto to nepochopí, môže z toho herezu vymyslieť nejakú, to je taký z heretických veršikov. Nie, veršik je pravdivý, ale ľahko z toho vzniknú herezy. Čo som povedal? Kološanom 1.24. Pavol služil... Teraz, Pavol 24. Teraz radujem sa vo svojich utrpeniach. Čo hovorí Pavol? Radujem sa vo svojich utrpeniach. Prečo? Lebo utrpenie to je tá smrť, ktorá keď pôsobí život v tebe a potom prináša život do druhých. Teraz radujem sa vo svojich utrpeniach pre vás, alebo to sú moje utrpenia kvôli vám, lebo on rozumel tomu, že keď stojí v smrti, v iných to pôsobí život. Teraz radujem sa vo svojich utrpeniach pre vás a na vlastnom tele doplňujem, čo chybuje zo súženia Kristovho pre jeho telo, ktorým je cirkev. To je dobre, nie? Že Pavol hovorí, že ja doplňujem niečo zo súženia Kristovho, ktoré chýba. Ktoré je potrebné na rast tela. To je dôležité. Pre telo. Kristovo, hej. Pavol nedoplňoval utrpenie Kristovo, ktoré je potrebné na spasenie ľudí. To je dôležité si uvedomiť, hej. Lebo ľudia sa pýtajú, akože Pavol nebolo dostatočné, Ježiš povedal, je dokonané, spasenie bolo dokonané, aké utrpenie, čo tam Pavol hovorí, to je divné, to, čo mal za katolické obdobie Pavol, keď to písal. Nie. Počúvaj. Pavol hovorí o utrpení, ktoré, čo robí, nesie na vlastnom tele a doplňa, čo chybuje zo súženia Kristovho pre jeho telo, ktorým je cirkev. A to je ten princíp, lebo Pavol chápal, že keď on stojí na mieste smrti, prijíma ukrižovanie na každý deň, prechádza utrpeniami, bolestiami, ale v tom, ako stojí v tej rieke, ako tí kňazi, nesie a vyvyšuje Krista, on se stojí na mieste smrti, ale ľudia prechádzajú do života. Teraz, keď ty vytrváš v čase bolesti, prenasledovania, keď ti druhý ubližuje a ty vytrváš v láske, hej, keď ty, hoci máš chuť reptať, nebudeš reptať, ale budeš uctievať Pána. Keď ty to prekonáš, tú chamtivosť, lakomstvo a dáš to, čo ti Duch Svätý chce, aby si dal ako almužnu. Alebo daruješ veľký dar, hej, zomrieš samému sebe, tak čo on tu hovorí? Že to utrpenie dávania, to utrpenie odpúšťania, to utrpenie, kedy dávaš dokopy svoju vôľu s Božou vôľou, kedy križuješ sa tým, hej, berieš na seba križ, to znamená, konáš podľa Božej vôle, tam, kde sa tvoja vôľa, tvoja chuť križuje s Božou vôľou, hej. Keď toto robíš, a teraz počúvaj,
doplňuješ to súženie, teda pôsobí niečo dobré pre telo Kristovo. A z toho chcem spojiť, čo som doteraz hovoril to spolu, že keď toto robíš, tak v tebe to uvoľňuje život, v tebe to uvoľňuje lásku, pokoj, prosperitu, vieru, tie veci, čo som vymenoval. Ale ten tvoj život sa stáva svetlom pre druhých ľudí. O kúsok znova porastlo telo Kristovo. Chápeš, čo tým chcem povedať? Do plnosti Krista. Lebo tak rastieme do plnosti Krista, že berieme každý deň na seba svoj kríž a nechávame Božie slovo, aby formovalo naše životy. Tak sú spasené naše duše, tak stojíme v smrti, aby život Kristov bol zjavený na našom smrteľnom tele. Dáva to zmysel, podarilo sa mi to pochopiť. A toto, ak sa nám podarilo uchopiť, tak, že sme v tom dostali zjavenie, hej, a že sme v tom boli povzbudení, tak toto v každodennom živote by ti malo pomôcť, hej, keď sa dostaneš do tých krízových situácií, aby si sa rozhodol zobrať na seba svoj kríž. Dnešný deň, zajtrajší deň, Ježiš bral na seba každý deň svoj kríž. Ako to viem? Lebo on povedal, ja som prišiel, aby som činil vôľu môjho Otca v nebi. Hej? Je to život sebavydania sa, je to to, pozri sa, buď si človekom, ktorý žije svoj americký sen a všetko robíš pre svoju prosperitu, pre svoje zdravie, pre seba, hej? Ale hlboko sa mýlia, ktorí hovoria, že my kážeme nejaké americké evanjelium alebo nejaké evanjelium prosperity. Nie, nie, nie. Naše evanjelium není mňa, mne, mni, mňou, mňu. I keď niektorí telesní ľudia to zneužijú a potom Pavol hovorí, že nenasledujú už mňa. S plačom o nich hovorím, lebo zavrhli Kristov kríž a brucho sa im stalo Bohom, slávou hanba. Zavrhli Kristov kríž, ako to je tam napísané. Stali sa nepriateľmi Kristovho kríža. Wow. Nie toho, že za nás zomrel, čo on pre nás urobil, ale stali sa nepriateľmi Kristovho kríža tým, že nechcú byť spolu s ním ukrižovaní. Nechcú brať svoj kríž. Stali sa nepriateľmi kríža. To neznamená, že začali hovoriť proti Ježišovej smrti na kríži. Nepriateľom kríža sa nestaneš tak, začneš hovoriť nepriateľsky proti Ježišovej obeti na kríži. Tak takých bratia, takých by sme hneď vylúčili, aj Pavol. Ale on hovorí, stali sa nepriateľmi kríža Kristovho tým, že nedovolili Kristovmu krížu pôsobiť vo svojom živote. Nebrali ten kríž každý deň na seba, znepriatelili si ho. A výsledok? Brucho im je Bohom. Ich telesné žiadosti ich ovládli. Ich hriechy ich ovládli. Brucho im je Bohom. Pohodlný život je mnohým ľuďom Bohom. Mnohým ľuďom sú ich deti Bohom, ich rodina. Mnohým ľuďom sa ich bohatstvo, prosperita stala Bohom. Mnohí ľudia žijú pre svoju prosperitu, pre svoj úspech. Ale počúvaj, my máme žiť pre Ježiša a on zaslúbil, že keď budeme hľadať najprv Božie kráľovstvo, že on nás požehná a dá nám úspech. To neznamená, že nemáš podnikať, to neznamená, že nemáš pracovať. Nie, ale pozri sa, sú ľudia, ktorí žijú svoj život a ich život sa točí okolo nich a popri tom, ako žijú svoj život, prídu do zboru a majú Ježiša ako jednu z vecí svojho života. A potom sú ľudia, ktorí žijú, ktorí zostávajú v Kristovi, žijú pre Ježiša, slúžia mu a popri tom sú požehnaní a samozrejme žijú v strede svojej rodiny, samozrejme chodia do práce, ale hoci som v rodine, hoci chodím do práce, hoci žijem svoj každodenný život, žijem ho skrze Krista, pre Krista, žijem tento život zomierania a vzkriesenia, hej, a je to rozdiel. Neviem, či sa mi to darí povedať. Je to rozdiel. Hej? Buď sa môj život točí okolo mňa, Otec, Syn a Duch Svätý, všetci anjeli, všetci bratia, sestry, celá rodina, každý pracuje pre mňa, točí sa okolo mňa. Môj život sa točí okolo mňa, alebo môj život sa točí okolo Ježiša. Žiaľ, mnoho kresťanov žije pre pohodlie, žije pre peniaze. Ich motiváciou je zarábať peniaze. Tvojou motiváciou má byť získavať duše, budovať cirkev a Boh hovorí, samozrejme si normálny človek, po tom chodíš do práce, ja požehnám prácu tvojich rúk, postaram sa o teba,
aby si mal dostatok, dokonca aby si bol nadbytok, aby si vedel požehnať. Pán ti nezaslúbil, že každý z nás bude milionár. Zaopatrenie znamená, že budeme mať nielen dostatok, ale nadbytok na každý dobrý skutok. Budeme mať na almužnu, budeme mať na desiatok, budeme mať na zbierky, budeme mať proste, keď chceme niekoho požehnať, ako nás vedie Duch Svätý, hej. A hlavne prosperita sa uvoľní skrze naše dávanie. Samozrejme skrze naše prácu, Pán požehná prácu našich rúk, hej. Ale už keď máš problém dať a už sa točí tvoj život, proste niekomu sa život točí okolo rodiny, Bohom mu je manželka, deti, Bohom mu je práca, proste. Ale samozrejme, máme milovať svoju manželku, máme milovať svoje deti, máme zarábať peniaze. Ale hovorím o postoji, o motivoch, hej. A týmto skončím, že potrebujem robiť jedno silné rozhodnutie. Kedykoľvek sa moja vôľa bude križovať s Božou vôľou, uprednostním Božiu vôľu. Ak toto urobíš a necháš Duchu Svätému, aby ťa v každodennom živote učil, že keď je tá situácia, kedy máš zobrať svoj kríž na seba a zoberieš ho, počúvaj, prečo s radosťou zoberieš svoj kríž na seba? A keď máš toto zjavenie, tak s radosťou zoberieš svoj kríž na seba, lebo vieš jednu vec. Vieš jednu vec. Že keď zomrieš tým, že dávaš lásku, čas, peniaze, evanjelium, keď zomieraš tým, že dávaš, keď zomieraš tým, že sa podriaduješ Bohu, tá smrť, ktorú príjmaš v ten čas, spôsobí Boží život, že bude uvoľnený v tebe. Keď ty zomrieš, keď jedno semienko zomrie, bude z toho obrovská úroda. A to by ťa malo povzbudiť. A to by ti malo dodať sílu brať na seba svoj kríž. Čo dalo Ježišovu sílu zobrať svoj kríž? Že videl. Pretrpel kríž kvôli radosti, ktorá ho čakala. Lebo videl nás, videl tie zástupy v nebi, ktoré budú. Videl, že to semeno, keď odumrie, priniesie mnoho úrody. Aj ty môžeš vidieť, že keď dávaš, dávanie je bolestivé, dávanie je zomieranie, ale potom, keď príde prosperita v tom živote, wow. Dať dobre vyznanie uzdravení, keď ťa niečo bolí, je zomrieť samému sebe, nereptať, nehundrať, keď je ťažká chvíľa, ale povedať dobre vyznanie a dobre konať v ťažkej chvíli, je bolestivé, berieš svoj kríž na seba, bojovať so žiadosťami tela, zanechávať smilstvo, zanechávať veci, zanechávať posvedcovať sa, celkovo posvedcovanie je bolestivé, ale aké ovocie prinesie? Zoberieš na seba svoj kríž, zomieranie Ježišove nosíme na sebe, aby vzkriesenie bolo zjavené a život vzkriesenia. Amen. Si povzbudený? Haleluja. Nech vás Pán požehná. Idem končiť vo viere, lebo musím skončiť. Otvorilo sa vo mne veľa vecí, rád by som pokračoval, ale verím, že pochopili sme ten princíp, dostali sme v tom zjavenie a sme povzbudení takto žiť na základe tohto princípu. A že Duch Svätý nám to pripomenie, keď to bude potrebné. Na záver, ako som slúbil, ešte pojeme oznámy.